Kvaková polievka. Na polievku budeme potrebovať 4 až 5 hrstí sušenej kvaky namočenej do pol litra vody, 2 hrstie krúpov, sol, mletá paprika, mleté čierne korenie, 2 lyžice masti, 2 lyžice múky, 1 stredne veľká cibula a 3 litre vody. Do 3 litrov vody vylejeme namočenú kvaku z vodu, pridať sol a dať variť. Medzi tým si pripravíme z masti, múky, cibule, zásmažku, takú do ružova. Pridáme do nej korenie, papriku, zalejeme približne pol litrom vody. Keď je kvaka uvarená do polomakka, pridáme krúpy a dovaríme. Jak neviete, čo je to kvaka, tak je to koreňová zelenina, ktorá sa podobá na repu, alebo redkvičku, alebo cviklu, také podobné. Zásmažku vylejeme do polievky. Chvíľu povaríme a dochucíme. Táto polievka sa obyčajne pripravovala na štedrú večeru.